Láska nie je pocit. Je to rozhodnutie, ktoré robíme spolu. Festival rozhovorov a stretnutí o manželstvách, o vzťahoch a partnerstvách, bez fráz a moralizovania, jednoducho láska v praxi našou dnešnou témou. Začíname. Milí televízni priatelia, vítajte pri sledovaní relácie Doma je doma dnes naživo z Prešova. Národný týždeň manželstva si rozoberieme v prvom bloku, aby ste zachytili všetky akcie týkajúce sa tejto veľkej slávnosti, nazvem to, alebo veľkého týždňa, ktorý nás čaká, teda všetky manželstvá. V druhom bloku si nalejeme čistého vína a pohovoríme si o manželstve, ktoré dozrieva vďačnosti. No a v treťom bloku vás pozveme na zážitkový workshop pre páry spolu s psychologičkou a párovou terapeutkou alebo poradkyňou. No a keďže máme lásku v praxi ako našu dnešnú hlavnú tému tu a teraz, tak budeme veľmi radi, keď lásku v praxi nám ukážete aj vy a inšpirujeme sa navzájom a pošlete nám, keďže ideme naživo, na naše telefónne číslo 0917 720 928 alebo mail doma@tvlux.sk. Aký konkrétny skutok ste vy urobili buď pre svoju polovičku alebo pre niekoho blízkeho z rodiny, už je to na vás. Budeme radi, ak sa nám ozvete a dnes budeme mimoriadne štedrí, pretože máme úžasných hostí, ktorí pre nás pripravili pre vás pripravili lístky na akciu, ktorú rozoberieme v druhom bloku, manželstvo dozrievajúce vďačnosti, a takisto tu máme omšové vína, klasické vína a takisto aj knihy z televízie Lux. Takže môžete sa tak očkom sledovať, o čo všetko by ste mali záujem. Nezabudnite pripísať, konkrétne ak ste z okolia Košíc. Veľmi radi vám ten lístok pre pár na túto akciu pošleme. Takže máme sa na čo tešiť. A ja sa na dnešnú reláciu nesmierne teším, pretože manželstvo je naozaj dôležitá sviatosť a my sa ideme o tom rozprávať. Takže vítam medzi nami Alenku Tulejovú a otca Jozefa Matejovského, ktorí k nám prišli za organizačný tím alebo koordinátor Národného týždňa manželstva, otec Jozef za Košice a Alenka Prešov. Vítajte. Ďakujeme. Dobrý deň. Sláva Isusu Christu. Sláva Tak začneme teda, čo je cieľom Národného týždňa manželstva. Ja ešte trošku nadviažem na ten krátky videoklip alebo upútavku, ktorú sme mali možnosť vidieť, a vy ste mi prezradili pred reláciou, že vy ste ju robili, alebo vy s vašim tímom, alebo prezraďte nás. Nie ja, pozdravujem všetkých. Nie ja, robil to náš tím a taký základ vznikol v čase covidu, keď sme sa nemohli stretávať osobne, keď sme robili také relácie, ktoré išli cez sociálne siete, a vlastne tak vznikla táto nahrávka, ktorá sa potom celonárodne ujala a každý rok sa len upravuje podľa konkrétnej témy. Lebo vlastne keď sa dostaneme ku Národnému týždňu manželstva, to nie je nejaké hnutie alebo spoločenstvo. Národný týždeň manželstva je kampaň. Vysoko pozitívna kampaň, nadkonfesionálna, celospoločenská kampaň, ktorá má jeden jediný cieľ: ukázať manželstvo ako dôležitú hodnotu. Ako čosi, čo treba podporiť, ako čosi, čo je nevyhnutné pre život. Aby vznikla rodina, musí vzniknúť najprv manželstvo. Čiže je to kampaň, ktorá podporuje manželstvo ako čosi dôležité. Áno. Poďme na dátum. Od 9. do 15. februára. Áno, 9. až 15. február, aby sme si to fixovali a nejako sa orientovali, že v tom čase možno niečo zažijem so svojou polovičkou, také nezvyčajné. Vlastne to je vždy ten týždeň, keď je aj svätého Valentína. Čiže z roka na rok vždy ten týždeň, keď je svätého Valentína, 14. februára, je aj Národný týždeň manželstva. Každý rok má svoje motto špecifické. Ako je to tento rok?
tento rok 2 krátke slova, tu a teraz. Prečo práve tu a teraz? Vieme povedať? Áno. Ja možno začnem tak trošku zo širšia. Je prvopiatkový týždeň a ja som dnes dopoludnia vo svojej farnosti spovedal seniorov a ľudí, ktorí sú chorí, majú také zdravotné problémy. A keď som sa s nimi rozprával, všetky naše reči sa možno točili okolo spomienok, okolo minulosti. A zase pri stretnutiach s mladými, oni pozerajú skôr do budúcnosti. A zrazu ako keby sme stratili prítomnosť. Ako keby sme zabudali žiť tento konkrétny okamih, ktorý ja môžem prežívať, ktorý môžem byť svojou manželkou, s tým, ktorý je mi blízky. A preto tu a teraz je tento vhodný čas. Teraz je vhodné byť s manželkou, teraz je vhodné urobiť drobný skutok, možno len urobiť kávu, umyť riad, čo si podať. Teraz je tento čas, tu a teraz. Alenka, teraz je aj čas aj na objatie však, tu a teraz pripomenúť si to aj konkrétnym skutkom. Porozprávajte nám niečo aj o tom. Áno, vlastne tento ročník Národného týždňa manželstva sa zvolil aj takým viditeľným symbolom alebo gestom práve to objatie. A myslím, že úplne to spolu krásne ladí, pretože to objatie je takým znakom nejakej dôvery, bezpečia, lásky, vzájomnej náklonnosti. A vlastne už sa hovorí o tom, aj vedci o tom hovoria, že aspoň tých 20 sekúnd v objatí vlastne spôsobuje aj v tele rôzne zmeny. A tá najväčšia je asi tá, že sa začína uvoľňovať hormón oxytocín, ktorý sa inak nazýva aj hormón lásky, ktorý by som povedala, že spôsobuje, že sa tí vlastne manželia ako keby stále tým každým jedným objatím znova a znova zamilovávajú do seba. A to objatie je preto také ideálne pre túto tému, pretože je to skvelá možnosť počas toho dňa, keď vlastne máme kopec povinností, detí, práca a nestíhame, tak aspoň na tých 20 sekúnd sa proste zastaviť, ostať chvíľku v tom objatí a potom už aj tá nálada, aj celá tá atmosféra aj v manželstve, aj v rodine ide úplne iným smerom. A v podstate na to objatie nemusíme čakať na ten Národný týždeň manželstva, ale môžeme ho zrealizovať aj dnes, keď sa vrátime do svojich domovov. Kedykoľvek. No. Presne tak, kedykoľvek. Poďme teda, otec Jozef, na konkrétny program za Košice. Kým sa mu začneme venovať, možno len taká poznámka, že všetky tie podujatia, ktoré sa pripravujú, chystajú, sú veľmi dobré a skutočne veľká vďaka každému, kto sa nejakým spôsobom zapojí a je ochotný pomôcť. Ale v prvom rade je dôležité, aby ten Národný týždeň manželstva prežívali manželia. A to už jedno, akým spôsobom si oni vyberú. Buď to prídu na tieto podujatia, ktoré sa chystajú, alebo jednoducho iba oni dvaja budú ho prežívať ako čosi výnimočné, ako čas, ktorý môžu venovať svojmu manželstvu. U nás v Košiciach Fúga, Kultúrne centrum kresťanov, pripravilo festival Láska v akcii od útorka do piatka, 4 dní. V útorok a stredu sú po 2 podujatia, jedno od 5:30, druhé od 7:30, na rôzne témy. Spomente niektoré. Napríklad manželstvo, teda financie v manželstve, ako ich spravovať, to je jedno. A ako sa popri tom nepohádať. Potom ako sa zrodí láska, potom jeden večer je zvlášť pre ženy, taký ženský večer. Čiže manželia budú šťastní, že sú doma trošku sami. Tak, predtým manželskí pároví mentori prídu na taký workshop a takú diskusiu. Jeden večer štvrtok je venovaný modlitbe chvál s koinoniou svätého Jána Krstiteľa. A čo bude v piatok, to sa dozvieme v nasledujúcom vstupe. Ste urobili takú reklamu. Dobre, čo bude v Prešove také zaujímavé, ktoré stojí za zmienku? Tak u nás v Prešove si myslím, že tiež veľmi veľký výber, ako je to rôznorodý program a každý si tam nájde to svoje, ale ja by som teda vyzdvihla také asi možno 3, možno 4 najvýraznejšie pre nás. A to je v podstate tanečný večer.
To je podľa mňa ideálny večer pre manželov, ktorí by možno že aj radi išli na nejaký ples, ale proste ešte majú malé deti. A toto je také 2 hodinky, kde si môžu odskočiť a zatancovať si spolu. Tento rok to budú také tie klasické tance, ktoré naozaj využijú na akékoľvek oslave alebo svadbe. Trošku si zopakujú kroky, zároveň sa zabavia. Bude tam profesionálny lektor, ktorý vlastne bude sprevádzať týmto večerom. Takže to je jeden taký pekný večer, ktorý určite odporúčam. Ďalší program napríklad s tou pani psychologičkou, ktorá bude aj dneska o tomto workshope tu a teraz hovoriť. Takže to môže byť tiež zaujímavé, to vlastne pani psychologička o tom povie asi viac. A tretí je vlastne Mudruj kvíz, je to v takom pube, alebo je to taký pubový kvíz, kde vlastne sa budú rôzne otázky na tú tému Valentína alebo rôzne pikošky ohľadom toho Valentína, tohto komerčného sviatku. Je to taká zábava zároveň trošku posúťažiť. A ešte by som teda spomenula možno aj svätú omšu, ktorá bude v konkatedrále svätého Mikuláša u nás v Prešove, ktorá bude vlastne spojená s obnovou manželských sľubov a kde si budú môcť vlastne manželia aj uctiť relikvie manželov a rodičov svätej Terezie. Takže to je tiež možno taká veľmi pekná duchovná akcia pre manželov. Keby po niektorí nejako zabudli na nejakú akciu alebo dátum a ten čas, veď žijeme v rýchlej dobe, je stránka, kde si to môžu pozrieť a pozrieť si všetky akcie, na ktoré by mohli ísť okolia Košíc a Prešova? Začnem ja teda. Tak, my máme stránku ntmpo.sk. Tam vlastne je celý program, je to tam pekne rozpísané, je to veľmi prehľadné, tam si to môžu pozrieť, ale rovnako aj na našich sociálnych sieťach tiež zverejňujeme aj program, aj vlastne všetky detaily ohľadom nejakého prihlásenia, registrácie a tak ďalej. Takže ak toto budete sledovať, milí manželia, tak určite vám nič neujde. No a neviem, toto z našej stránky. Potom ešte vlastne všeobecná stránka, národná stránka, Národný týždeň manželstva. To je iba obyčajné ntm.sk bez akejkoľvek ďalšej skratky. A tam si vedia vlastne manželia z celého Slovenska nájsť program vo svojom meste alebo v okolí. Vyberú si podľa vlastne kraja a tam im to všetko vlastne pekne ukáže. Každý kraj má tú svoju akciu. Áno. Otec Jozef? Podobná stránka je aj naša. Áno. ntm.sk alebo potom priamo stránka Kultúrneho centra kresťanov Fuga, www.fuga.sk alebo www.laskavakcii.sk. Na týchto stránkach si nájdu práve o týchto akciách, ktoré som hovoril. A posledná otázka. Ako zorganizovať Národný týždeň manželstva práve vo svojej farnosti? Ešte je na to čas, keby náhodou niekto chcel vlastne vo svojej farnosti niečo také zorganizovať. Aká je tá cesta? Veľmi jednoduchá. Sú 2 také roviny. Jedna je možno skôr taká modlitebná, čiže spoločná modlitba, či už adorácia za manželov, v našom prípade u nás akatist, potom obnova manželských sľubov, požehnanie manželov, čiže tých možností je veľa. A čo sa týka tej spoločenskej roviny, nájsť si priestor a jednoducho pustiť hudbu a si spolu zatancovať. Stretnúť, porozprávať sa. Výjsť si spolu na prechádzku. Je to veľmi jednoduché. Skutočne ide o to, aby tí manželia mali na seba skutočne čas. Aby chápali, že toto je náš čas, keď sa môžeme tu a teraz jeden druhému venovať. Minútka pravdy. Alenka, vy sa chystáte konkrétne na čo? Na akú akciu? Ja sa teda chystám na tanečný večer s manželom. Mnoho rokov sme boli tiež, sa nám veľmi páčilo, takže tento rok plánujeme opäť. Takže tanečný večer. Otec Jozef, stihli ste si premyslieť? Určite tu bude aj ten tanečný večer, ktorý robíme spolu obidve katolícke farnosti, Rímsko a Grécko u nás na sídlisku. Určite to budú aj tie modlitby, ktoré budú v chráme a určite pôjdem aj do Fugy minimálne na 1-2 akcie, ktoré sú tam. Dobre, ďakujeme krásne za všetky informácie, ktoré ste nám povedali v Národnom týždni manželstva a ďakujem a prajem ešte požehnaný večer. A otáčam sa na vás, milí televízni diváci, pretože dnes môžete získať lístok pre pár na akciu, o ktorej sa budeme rozprávať teraz v druhom bloku. Volá sa Manželstvo dozrievajúce vďačnosti. Takisto môžete získať omšové vína alebo klasické vína a 3 knihy z televízie Lux. Ak nám napíšete, čo konkrétne ste urobili pre svoju polovičku alebo pre niekoho zo svojej rodiny alebo svojich milujúcich priateľov 0917 720 928 alebo mail doma@tvlux.sk. Nasledujúci videoklip využite práve na to, aby ste sa ozvali.
čas piaty živel, priateľ búrlivákov. Dokým ako voda unáša bezprízorné bytie, potom ťa vyzlečie z ťa obilné pole z vlčích makov. Predsa sa ho pýtaš, na čo tu vlastne je. Potichu sa usmeje a povie, že už stačí. Že bolo dosť váhania a aj šancí, aby si obrúsil svoje hrany. Čas zvláštny lekár ťa z pulzujúcich smútkov. Nič ti neberie a nič ti nepridáva. Niekedy ťa strane ako príval príliš prudko. Ale inak len trpezlivo očakáva. Potichu sa usmeje a povie, že už stačí. Potichu sa usmeje a povie, že už stačí. Že bolo dosť váhania a aj šancí, aby si obrúsil svoje hrany. Ako voda obrusuje kamene, aj voda času preteká človekom. Tie naše nepodajné hrany sa najrýchlejšie obrusujú pri niekom, kto má pre nás aspoň štipku. Ako voda obrusuje kamene, aj voda času preteká človekom. Tie naše nepodajné hrany sa najrýchlejšie obrusujú pri niekom, kto má pre nás aspoň štipku. Manželstvo dozrievajúce vďačnosti, tak to je akcia, na ktorú vás teraz pozveme a jeden z vás alebo dvaja z vás, teda pre pár, tu máme lístok na túto akciu, ktorá bude v Košiciach, takže ak máte záujem, pokojne sa ozvite. Takisto omšové vína, klasické vína a takisto aj knihy. Ak nám napíšete, aký konkrétny skutok ste urobili pre svoju polovičku, pre svojho manžela alebo aj pre niekoho z vašej rodiny. Kontakty vidíte, no ja som veľmi rada, že môžem privítať medzi nami otca Štefana Novotného a pána Juraja Mičku. Vítajte. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky vekov, amen. Dobrý večer. Manželstvo dozrievajúce vďačnosti, taká novinka, nová akcia, ktorá je spojená s vínom, s duchovným slovom, s príjemnou hudbou. Mňa osobne veľmi potešila, keď som na ňu narazila. Takže ja som veľmi rada, že sa o tom budeme rozprávať a že môžeme pozvať aj televíznych divákov na túto akciu. Prvá otázka. Kto stojí za touto myšlienkou? Otec Štefan alebo pán Juraj? No, stojím za tou myšlienkou ja a úžasný tím v našom vinárstve Mea Grati. A keď poviem ja, tým sa samozrejme myslí aj moja manželka, moja milovaná manželka. Lebo ktorú ste nechali doma? To je tá väčšia dôležitosť mojej osoby, alebo významnejšia. Takže hej, sme za tým my a ďakujem za možnosť mať k tejto téme rozhovor. Áno, vy ste k nám prišli z vinárstva Mea Grati a chcem povedať, že pán Juraj je neskutočne štedrý, takže aj to víno, ktoré budete mať, tak máte práve od neho alebo od vašej spoločnosti. Otec Štefan, vy na tejto akcii budete ponúkať nie víno, ale 7 podôb manželskej vďačnosti cez symbol vína. Načrtnime teda niektoré.
keď môžete trošku poodhaliť? O čom tam budete rozprávať? Ja sa musím priznať, že... Nech sa páči, verejné priznanie. Áno, že otcom tejto myšlienky je Juraj. Zase sme pri... On je aj študent na jednom takom mástri teológia manželstva a rodiny na našej fakulte teologickej. Takže je dobre zorientovaný aj v teológii a on prišiel s touto myšlienkou, takže ja by som nechal slovo jemu. Ďakujem za slovo. Nie celkom súhlasím, že študent a dobre zorientovaný. Študent áno, ale to, či dobre zorientovaný, to je ešte veľmi skoro povedať. V každom prípade áno. Bola aj otázka možno, že prečo toto podujatie. K tomu sa dá aj krátko odpovedať, lebo to vnímam za úžasnú tému, hodnotnú a dôležitú. Ale dá sa k tomu aj dlhším príbehom možno povedať pár slov, že mojich mnoho alebo vyše 30 rokov pôsobenia skôr ako manažer vo vrcholových pozíciách so sklbením snahy byť dobrým manželom a dobrým otcom, zanechávajúci teda nejakú, poviem, záľubu vzťahu k prírode, veľmi silný vzťah k prírode, najprv cez hory, kopce, neskôr ultrabehy, viedli až k spoznaniu vinohradu, ktorý mi ukázal, kde sa to dá krásne spojiť, tá práca v tom každodennom dotyku cez vnímanie prírody, nie len cez ten vinič a jeho vegetačné zmeny počas celého roka, ale aj vnímanie prírody cez klimatické podmienky, pôdu a naozaj vnímať prírodu ako dar od Boha. A teda to intenzívne spojenie. No ale ešte chýbalo to prepojenie s tým manželstvom a potom tu prišiel Národný týždeň manželstva, tak čo iné mohlo nevýsť od nás zo srdca, ako práve počas tohto týždňa ponúknuť práve cez tú degustáciu, párovanie hudby a vína s myšlienkami k manželstvu a vďačnosti, čo tvorí pilier v našom vinohrade. Pre to podujatie sme teraz volili 7 podôb. Tých podôb, priznám sa, je tam ešte viac ako len 7, ale tá 7 má aj taký biblický význam a plnosti. Takže sme vybrali 7 podôb a spomeniem asi len niektoré, aby tie ďalšie prilákali účastníci prísť na samotné podujatie. A môžem spomenúť napríklad podobu, že víno ako dar, aj manželstvo ako dar a pristupovať k manželstvu nie ako niečo, k čomu mám nárok, ale čo je dar jednak od Boha ako sviatosť a milosť, ale aj sebadarovanie navzájom medzi manželskými partnermi. Môžem spomenúť víno dozrieva a keď má byť kvalitné, aj manželstvo dozrieva a potrebuje roky, skúšky a odpustenia, aby dozrievalo v svojej kvalite. A ja rád spomínam, môžem spomenúť, že víno nás učí miernosti, alebo víno a miernosť, tak ako víno vie prinášať radosť v správnom množstve a v tom nesprávnom alebo v nesprávny čas vie raniť človeka a ublížiť, tak takisto aj slova a emócie v manželstve sú veľmi dôležité, nevyhnutné, ale vedia taktiež ublížiť. No a sú aj ďalšie podoby, ktoré budeme diskutovať. Ja som veľmi rád, že na toto podujatie prijal pozvanie otec Štefan, aby to rozšíril o duchovné myšlienky a ten teologický pohľad. Môžeš prípadne spomenúť nejakú podobu, ktorá teba zaujala? Mňa veľmi oslovila tá podoba vernosti, teda víno, ktoré sa používalo alebo používa na rôzne slávnosti a na liturgiu. A starozákonná liturgia a novozákonná liturgia obsahuje víno. A v tej novozákonnej liturgii je to na veľmi prominentnom mieste, keď Kristus hovorí pri poslednej večeri, toto je krv novej a večnej zmluvy. Neodvolateľná zmluva. Boh neodvoláva svoju lásku k nám, Ježišovi Kristovi. Že to je to, že neviem vás nemať rád. A toto je taký základ potom aj pre teológiu, samozrejme, sviatostnosti manželstva, teda Kristovo vykupiteľské dielo a tak ďalej. Takže aj to sa bude dotýkať téma vína ako rozmeru vernosti, rozmeru zmluvy o láske. Je to veľmi zaujímavé. Ako ste sa duchovne pripravovali na túto akciu? Možno obidvaja. Tak ja som... Lebo ono to celé tak na prvý pohľad vínka, ochutnávka vína, ale ja za tým cítim neskutočnú hĺbku.
Ja som sa pripravoval tým, že som si nechal tak vypísať všetky tie miesta vo Svetom písme, kde sa spomína víno. A nadovšetko mi rezonoval list Efezanom, pretože tam sa to spája víno a manželstvo. Neopíjajte sa vínom, lebo v ňom je samopaš, ale naplňajte sa Duchom Svätým. A potom tam je opis toho, že vo svojich srdciach spievajte Bohu žalmy, hymny, duchovné piesne, ústavične mu vzdávajte vďaky a podriaďujte sa jedný druhým v bázni pred Pánom. Ženy svojim mužom, muži milujte svoje ženy, vzájomné podriadenie. A to je téma, ktorá mi rezonovala. A tým, že človek pracuje s tým Božím slovom, že aj pracujem trošku s ľuďmi a venujem sa aj manželstvom a rodinám, tak vidím, že toto je téma, cez ktorú Pán Boh chce hovoriť do našich srdc. Takže to bola moja príprava. Krásne. No, u mňa je to možno práve cez tú prácu, ktorej sa venujeme ako vinohradník, vinár a kde možno podotýkam a pripomeniem, že vnímame aj víno len ako nástroj, ako tú cestu k niečomu vyššiemu. Niečo, čo je nápomocné, ale určite nie nevyhnutné a jediné a k tej ceste konečnej spásy. A je krásne poukázať aj v paralelách vína na manželstvo, čo už je ale sviatosťou. Čiže skôr nech cez tú cestu vína prídeme k sviatosti manželstva, k jej dôležitosti a starať sa o ňu, rozvíjať ju a prosiť o Božie požehnanie a na tejto ceste. A v konečnom dôsledku ani manželstvo nie je cieľ a je to len tiež nástroj, ako sa stať svätým vďaka tomu, aby sme toho partnera nášho tiež priviedli k svetosti. Presne tak. My tu rozprávame o tejto akcii, ale nepovedali sme dátum, čas, kde a kedy. Tak ja veľmi pekne poprosím réžiu o promptnosť, a keby nám pripravili plagát. A povedzme teraz dátum, kde sa to bude odohrávať, to stretnutie, my to vidíme, áno. Takže manželstvo dozrievajúce vo vďačnosti a sa odohráva v rámci Národného týždňa manželstva v kresťanskom centre a kultúrnom centre kresťanov Fuga na Mojzesovej ulici v Košiciach dňa 13. februára o 7. večer. Je to podujatie, na ktorom párujeme hudbu a úžasnej speváčky a Skiva s vínom, s duchovnými myšlienkami manželstva a navyše s pohľadom cez práve vďačnosť, čo je takým našim pilierom samotného vinárstva a čo aj vysvetľuje, prečo sme mea grati, z latinského mea gratitudo, čo znamená moja vďačnosť. Takže tú čnosť vďačnosti sme si už zakorenili do samotného názvu, prežívame to a my v podstate vnímame, a ja osobne vnímam veľkú vďačnosť Bohu práve za dar vinohradu, alebo poviem skôr tej príležitosti starať sa o vinohrad a dopestovať hrozno, ktoré vieme potom ďalej pripravovať, či už vo forme muštu hroznovej šťavy alebo vína na stôl ľuďom a skôr pre radosť a možno načerpanie energie, aby dokázali cez vďačnosť šíriť dobrú vôľu alebo robiť dobré skutky naďalej. My sme už vinárstvo Mea Grati teraz spomínali. Ja ešte sa obratím na vás, otec Štefan. Ako ste hovorili, pracujete s manželstvami, s pármi, s rodinami. Ako pozeráte na dnešné manželstvá? Akými problémami sa boria? Čo by ste im možno poradili? Tak tie problémy oni poznajú najlepšie sami. To, čo sa ku mne dostane, je len malý kúsok toho, čo prežívajú tie manželia a manželky a celé rodiny. Ale ja sa veľmi teším z toho, že aký je potenciál v tých manželstvách. Že keď sa hovorí, že dobré manželstvo je ako búrka v prístave, zlé ako prístav v búrke, teda opačne, že prístav v búrke to je dobré manželstvo a zlé ako búrka v prístave. Ale ten potenciál, ktorý vidím v rodinách, v manželstvách, ktoré sa nájdu, keď sa manžel s manželkou nájdu. A niekedy môžu prejsť aj veľmi takú turbulentnú dobu svojho vzťahu, ale že sa nájdu. Že si dokážu odpustiť, dokážu sa posunúť dopredu a tam je neuveriteľná kreativita, pretože to nie je len o nich dvoch, aj o tej Božej milosti, ktorá pôsobí v srdci jednoho i druhého, o tej sviatostnej milosti. A tam Pán Boh dáva veľké požehnanie. Čiže tá radosť z toho, toto je ten dôvod, prečo, jak pápež František napísal, že objaví tú radosť z lásky.
Čas je neúprosný, ale ja som sa s vami cítila radosne a veľmi príjemne. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli porozprávať a nás tak navnadiť na túto akciu v rámci Národného týždňa manželstva. Ešte raz povedzme možno, kde, kedy môžu prísť naši televízni diváci. Takže Kultúrne centrum kresťanov Fuga a v rámci Košice a v rámci Národného týždňa manželstva, kde práve v Kultúrnom centre je to robené pod názvom Láska v praxi. A tam vás teda srdečne vítame. Všetkých, ktorí máte záujem spoznať umenie nielen cez zvuk, ale aj chuť a cez duchovné myšlienky. Tak ak sa chcete stretnúť aj osobne s pánom Jurajom a s otcom Štefanom, tak samozrejme príďte 13. februára. No a jednému z vás alebo páru pošleme, ak máte záujem a taktiež nám napíšete, že by ste radi prišli, tak lístok je pre vás, takisto vína a knihy. A ak sa nám ozvete, ako konkrétne vy ste potešili svoje polovičky alebo svojich drahých. Pokračujeme ďalej. Stojíme na prahu dvier oproti sebe. Poď ďalej, vítam ťa v soli i v chlebe. Sadni si za stôl a daj si pohár vody. Tak sme si sadli, pokorní malí, tak porozprávaj, ako ste sa mali. Čo ťa svet naučil, ako sa mu vodí. Vystiera unavené ruky ako plášť zo snov nesplnených tkaní. Aj palmové listy z prianí. Čokoľvek, čo nás na koncoch stola spojí. Šilnaté drevo teraz háčeť je ako múr, hoci nás inak volá k sebe. A jediná vec, ktorú potrebuje každý, je stôl plný slnka, hoci v biede. Jasný pohľad do očí a ukáž dlane. Nemohol si sa zmeniť na nepoznanie. Sám si bieda a sám aj požehnanie. Na dubové drevo zaťaté peste a pol metra sa na tom mieste stalo ako nekonečné vzdiaľovanie. Odkladáš nachystané zbrane, poď pomôž mi, sami si prestierame. Viem, čo je za mnou, sa už neustane. Drevo nech nás spája, kde sa stretávame.
Pozdravujem TV Lux. S manželkou sme spolu 27 rokov, máme 4 deti, 3 dospelých študujúcich vysokoškolákov a jedného na základnej škole. Naše manželstvo je založené na láske, kompromisoch a vzájomnom porozumení. Pozdravujeme otca Jozefa, už sme mu pozdrav odovzdali. Vám posielame vínko, ďalších budeme priebežne spomínať. Prišlo neuveriteľne veľa reakcií, ďakujeme krásne a som rada, že aj píšete, o čo máte záujem. Tak sa mi to páči. No a ja vám predstavujem pani psychologičku Martinu Šlusarik-Žilkovú, ktorá nás prišla pozvať na takú zážitkovú akciu. Je to workshop pre páry. Vítajte. Dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem za pozvanie. A ja som rada, že ste tu a že nám predstavíte túto akciu. Ja chcem povedať, že vy pracujete teda s jednotlivcami, pármi, takisto rodinami. Ale moja otázka ďalej pokračuje. Akým klientom sa venujete možno vo svojej praxi teraz tak najviac? Tak vo svojej praxi najčastejšie teraz sa venujem aj tým párom, najmä sú to páry, manželia, jednotlivci, ale aj intervenujem do tých rodinných vzťahov, čiže vzťahov v rodine. Najviac sú to tieto páry a je to aj moja taká cieľová skupina, v tomto som sa aj vlastne profesionálne našla. Dáva mi to zmysel, baví ma to aj ten spôsob, akým s klientmi pracujem. A už to bude pomaličky 6 rokov, čo sa tomuto venujem, psychologickému poradenstvu. Hovoríte, že ste sa v tom našli. V čom je práca s pármi iná? No, našla som sa v tom, aj to náročnejšie, ale nie, že by kvôli tomu som sa v tomto našla. Je to samozrejme iné, ako pracovať s jednotlivcom. Prináša to veľa rôznych víziev. Hlavne je to náročnejšie po tej odbornej aj ľudskej stránke, pretože oproti tej práci s jednotlivcom je tam vlastne tá úroveň a taká trojitá úroveň. Musím si všímať a dávať pozor na to prežívanie jedného partnera, prežívanie druhého partnera a zároveň to ako keby treťou osobou tým klientom je ten vzťah. Čiže sledujem tú vzťahovú dynamiku, ako na seba reagujú, ako vnímajú samých seba, ale aj toho druhého, aké sú tam tie vzťahové vzorce, ako prejavujú tie emócie. A je to náročnejšie, lebo je tam aj väčšia intenzita tých emócií. O chvíľu predstavíme zážitkový workshop a ja sa otočím teraz na vás, pretože pán František napísal, aký skutok robím, nie je to nič výnimočné, no veľmi potrebné kvôli zdravotnému stavu manželky. Skoro denne jej natieram bolestivé miesta masťou od bolesti. Vínko by potešilo. Tak Tomšové poputuje k vám. Čo poviete na taký konkrétny skutok? No, tak je to nádherné, krásne. Ja verím, že to vínko aj tam poputuje. No veď práve teraz sme ho poslali ďalšie. No poďme my na zážitkový workshop pre páry. V čom je zážitkové? Čo tam také špeciálne bude? Tak, máme sa báť, máme sa tešiť? No báť sa nemusíte, to si nemyslím. Skôr by som povedala, že určite tí, ktorí prídu a manželia, tak sa majú na čo tešiť. Zážitkový workshop je v tom zážitkový, že teda zažijú tam tí páry alebo pomôžem tým párom zažiť to vnímanie, byť vnímaný, byť vypočutý, zažiť to blízkosť a možno si dovoliť byť aj trošku zraniteľný skrz tie praktické cvičenia zamerané na tú pozornosť, na tú blízkosť, na tú komunikáciu. A možno aj teda ja verím, že si odnesú aj nejaké malé inšpirácie, ktoré potom využijú aj v tom každodennom živote. Môže sa stať, že otvoríme nejaké témy a páry sa aj pohádajú po takom zážitkovom workshope, že budú mať konkrétny zážitok aj v tomto? Ako som aj na to pripravená, ak by došlo aj k takejto situácii. Ja verím, že nedôjde, ale tým, že som tam ako ja, ako odborník, psychológ, tak viem aj takéto situácie potom samozrejme ošetriť. A ono tam potom v workshope zostane aj ten priestor na to, že môžu tie páry prísť za mnou, možno niektoré veci, ktoré nebol priestor povedať, tak tam vypovedajú a podobne. Takže som na všetko pripravená. A opäť prepojím na vás, milí televízni diváci. Lenka nám poslala svoj názor. Ďakujem Bohu za manžela, ktorý robí pre mňa veľa krásnych maličkostí. Každé ráno mi varí čaj, bez reptania sa stará o naše deti, o domácnosť, kým som v práci. Odpúšťa mi moje chyby a prehrešky. Jednoducho o takom dobrom manželovi som ani nesnívala, ale modlila som sa k Pannej Márii každý deň ako slobodné dievča za budúceho manžela a ona mi našla takýto poklad. A verím, že poklad s týmto pokladom pôjdete aj na tento manželský večer, ktorý tento listok poputuje k vám, pani Lenka, že si to trošku aj vychutnáte a potešíte aj vášho manžela, tak to sa teším, že počujeme aj o takých dobrých manželov však. Nie len o manželkách dobrých. Vidím aj tam ten rituál, ktoré sú dôležité, tie rituály. Uvariť ráno čaj, hej, to posilňuje to emočné puto, tú blízkosť. Takže ja sa teším, keď sú takéto páry. Vidíte? Už v tom vidíme, je to psychologické, áno. To je úžasné. Tak. Povedali sme, kedy a kde
To sme nepovedali. Tak poďme na to. To už bude čoskoro v pondelok 9.2. Začne workshop o 6.00 a bude to v takom príjemnom, útulnom a takom uvoľnenom priestore v kaviarni Viola na Tkáckej ulici 2. Takže všetkých pozývam a teším sa na nich. Ak Violu veľmi dobre poznáme, dokonca sme kedysi dávno natáčali adventnú reláciu Doma je doma odtiaľ. Takže máme zážitky s Violou a samozrejme pozdravujeme všetkých tam, lebo ich máme radi. No a poďme teraz ďalej. Koľko času si mám vyhradiť na takýto workshop? Tak určite také 2 hodinky. Toho čistého času v rámci môjho vstupu buduje 1,5 hodiny, ale samozrejme budú tam prestávky a teda budú 2 15-minútové prestávky s hudobným sprievodom. Takže to bude také pekné. Ešte bude hudobný sprievod. Parádička. Povedzme si, prečo je dôležité teda venovať čas svojmu manželstvu? No už aj samotné výskumy hovoria o tom, že tá partnerská spokojnosť je úzko spätá a s celkovou psychickou pohodou, lepším zdravím a celkovou vyššou kvalitou života. Takže nie len tie výskumy to potvrdzujú, že to tak je, ale aj my sami nechceme len žiť vedľa seba, ale chceme mať tamto puto a prežívať všetky tie udalosti, situácie, krízy, ktoré prídu. A ľudia, ktorí majú aj tú vyššiu partnerskú spokojnosť, tak lepšie zvládajú tie záťažové situácie. Ale to nie je preto, že by mali menej problémov, pretože manželstvo je živý systém. Hej, prichádzajú tie udalosti, situácie, stále ho treba udržiavať. Áno. Samozrejme, nie je to, že je manželstvo a hotovo, tak toto nefunguje. Čiže tých problémy sú a budú. To je taká realita, hej, nie je ich menej, ale nie ste na to sami ich zvládať. A to je potom fajn. Ja si predstavujem, aké manželstvo musíte mať vy, keď vy všetky pravidlá poznáte, že to tak funguje, tak váš manžel len musí takto skákať, nie? No, škoda, že tu nie, aby vám odpovedal, lebo to je skôr otázka na ňo. Ja by som asi nebola veľmi objektívna. Takže, ale aj ja som len človek. Hej. To, že som psychológ a venujem sa tým vzťahom, neznamená, že tie vzťahy alebo ten vzťah mám dokonalý. Ani by som ho nechcela mať dokonalý. Ja si myslím, že patrí k tomu aj sa pohádať, mať tie nedorozumenia, konflikty. Takže... To sa mi páči, lebo aj o kresťanských manželstvách trošku tak pozeráme na to, že musia byť dokonalé, perfektné, že všetko je úžasné a pritom pod povrchom sa skrývajú bežné zranenia a veci, ktoré sa možno často neriešia, takže je úžasné, že práve v tomto týždni môžeme otvoriť. A keď som na začiatku hovorila, či sa aj pohádajú možno aj s takým úsmevom na tvári, ale ono je dôležité aj to, čo vravíte. Otvoriť tie rány, aby sme sa aj pohádali, aby sa čosi posunulo ďalej. A máme 2 minútky, tak povedzme možno... Keď sme načali trošku tie problémy, s akými sa stretávate? Čo konkrétne robí problém v tých manželstvách? Väčšinou sa tie problémy opakujú a to vám viem tak ako stručne jasne povedať, čo je najčastejším problémom v tom manželstve alebo v tých pároch. Zlyháva komunikácia, čiže nevedia komunikovať, čo a ako, teda ten spôsob. Sú tam nejasné hranice vo vzťahu, nevyslovené, nenaplnené potreby, opakujúce sa nedorozumenia, konflikty, ktoré majú taký ten negatívny emocionálny náboj a sú vyčerpávajúce, lebo sú bez výsledného efektu. A potom sú to rôzne vzťahové zrady, ako je napríklad aj nevera. Dobre, ja zase sa otočím na našich televíznych divákov a pani Milka, už nestihneme prečítať reakciu, ale vyžiadala si knihu, tak aj pani Zuzane a Kataríne posielame knihu. Hovorili sme o problémoch, ale teraz chceme to uzavrieť pozitívne a aké rády a odporúčania by ste nám dali, aby sme budovali fungujúce, zdravé manželstvá, ktoré by nás ani nie že robili šťastnými, ale aby sme sa v tom cítili dobre a aby sa naše deti cítili v tých manželstvách a rodinách tiež dobre. Tak v prvom rade si treba uvedomiť, že tieto veci sa nedejú sami od seba, ale plne vedomé musíme budovať a teda mali by sme ten vzťah a manželstvo učiť sa komunikovať, prevziať zodpovednosť za svoje reakcie a keď prídu tie krízy, lebo vtedy sa tam ukazuje tá pevnosť toho manželstva alebo to napätie, tak neodísť. Vedieť sa rozhodnúť, zostať, pracovať na tom vzťahu, nájsť spôsob, ako sa k sebe vrátiť. Je to stále vedomá voľba a rozhodnutie. Láska je rozhodnutie. Tak, ako sme začali o rozhodnutí, takto krásne ste uzavreli. Áno, vidno, že to tak vnímate všetko, navnímavate od začiatku. Treba sa prihlásiť na tento workshop?
Áno, treba sa prihlásiť. Všetky informácie vlastne nájdete na tých stránkach ntmpo.sk. Je tam vlastne uvedené telefónne číslo, na ktoré sa treba prihlásiť. Nahlásiť sa teda s manželom, hej, ideálne neprísť sám, keďže je to pre páry zážitkový workshop. A vlastne to je všetko. A potom ja vás už len budem očakávať a tešiť sa na vás. Pani Martinka, pani psychologička, ďakujeme krásne za všetky informácie, aj ktoré ste nepovedali, ale je to len taká ochutnávka, čo všetko ešte my môžeme zažiť aj spolu s našimi partnermi. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi pekne. Milí televízni diváci, ja mám veľmi dobrý pocit z dnešnej relácie. Verím, že ste si niečo vybrali pre svoje manželstva a že pre nich niečo urobíme, pretože je to veľmi dôležité. Pekný večer.